prišiel som sem nájsť svojho biologického otca. Kecáš. Ema, prosím ťa. Ak sa chceš baviť o Alexovi, tak ani nezačína, je to zbytočné. Ja ti len chcem povedať, čoho som bol svedkom. Ja Alexa milujem a verím mu. Ale ty si pozor, objavilo sa to chalanisko, čo hľadá svojho otca? Ten chlapec má zoznam a na tom zozname sa ty. My so švagríkom, na rozdiel od teba, vieme, s kým spávame. Jo. A ako sa volá pani Vanička? Jarmila. Oteckovia. Už teraz na Vojo a v pondelok o 17.55 na Markíze.